Tak ahojte, dnes ideme kosiť výdrol v šošovici. Pripravili sme si na to doma robený stroj. Vyzerá takto. To kosačka. Podobný systém ako na kombajne. Prevodovka Schumacher tu nevidíte. A ťaháme to za reformom. To uvidíme, ako to pôjde. Trávu to kosí dobre, ale v takomto poraste to ešte v živote nebolo. Je tam strašne veľa konopy. Tak uvidíme, ako to pôjde. Poďme na to. Veľmi mi to zabíja tú kosu. Tá hmota je strašne vysoká, nedokáže to odchádzať po tej okle. A takto to vyzerá, pozrite, po tom prejazde. Dá sa povedať, že viac je to zváľané ako odkosené. Na začiatku mi toho troška lepšie robilo. Ale aj tak kosím aj šošovicu troška. Škoda. Je to tak, na začiatku sa niečo zanedbá. Nemali sme plečku rotačnú. Všetko to prerastlo. Keby tú šošovicu v nejakej 5 cm výške, keď by mala okolo 5 cm, začali by sme s tým pracovať úplne od začiatku. Toto by sa nestalo, si myslím. To je totálna džungľa. Toto všetko narobil iba výdrol z minulého roku. Nič tu nebolo zasiaté, žiadna konopa. Ani mrlík, ani nič, všetko čo tu rastie. Zasiatá tu bola iba šošovica, z ktorej nebude nič. Škoda. Budeme to brať pozitívne. Máme tu krásnu medziplodinu. Teraz rozmyslieť, čo sem zasejeme na jeseň, po prípade na jar. Tak také zhrnutie som vám asi povedal. Bolo treba ísť do porastu oveľa skôr s nejakou rotačnou plečkou alebo prútovými bránami. Sme v ekológii, nemôžeme používať žiadne herbicídy, žiadne postreky. Takže len takýmto mechanickým spôsobom to zničiť. A šošovicu sme mali zasiatú prvýkrát, ale myslím si, že je to plodina, ktorá není ani nejak náročná na pestovanie, možno už až na následný zber. Lebo je veľmi nízka, tak bude to treba asi dvojfázovo brať. Na to sme si kúpili taký zberač, adapter na kombajn. Dvojfázový. Ten vám ukážem možno v nejakom ďalšom videu. Tu je šošovica. Takto krásne nám to prerastlo. Ona bola krásna, ináč keď zišla. Ale teraz vyzerá to tak, že z toho nič asi nebude. Neviem. Škoda, že som to nenafotil vtedy, keď to bolo vzídené. Tá bola krásna vyriadkovaná. A takto nejako nám to zachytáva. Pozrite. Čo tu toho je.
Ak chce niekto konopu načať, nech si príde nazbierať. Najlepšie celé pole, aby sme to mali čisté. Vyzerá to tak, že idem to ešte skúsiť. Ak to bude nachytávať, tak to nechám tak. Zasiali sme tu šošovicu a rastie nám tu konopa ako lídrov. Tak ju ideme zdiskovať, lebo je strašne vysoká, to má 3 metre. A potom tu zasejeme nejakú oziminu. Veľmi sa čudujem, že to vôbec dokáže takto spraviť. Pozrite, ak to váľa. Čo moja? Rýchlo však. Ale aká je veľká však tá konopa. Obrovská. Sa nám to tam aj namotalo, budeme čistiť. Ale s tým som počítal. Nerob ty. Všetko musíš chytať. Beťarka. Si veľká beťarka. Ani neviem, kde idem. Robota, čo? Joj! Hop, hop, hop! Nás tu riadne uhega, čo? Wow! Tak takto to vyzerá po podiskovaní. Nezostalo nič. Ten kraj sme nechali vzadu, lebo to není naše. Ale veľmi dobre to spravilo.
Bol to výdrol v podstate. Zase ja tá konopa minulý rok. Čistili sme to asi hodinu, bolo to namotané, ale som spokojný, lebo keby to je suché, že tie rastliny, dajme tomu za 2 týždne by sme podiskovali, tak by sme to čistili asi 3 hodiny, takže ja som spokojný, že to vôbec dokázalo zapraviť. Lebo ak ste videli, tá konopa mala aj 3 metre miestami a je to akože riadny matrac. Takže uvidíme, ako sa to bude rozkladať. Dáme sem pravdepodobne nejakú oziminu. Porúčam sa, ahojte.